Dovoľte, aby som vás privítal na video obhliadke tohto veľmi praktického a de facto dvojizbového bytu v novostavbe, nachádzajúceho sa v Bratislave vo vyhľadávanej časti Ružinov. Takže nech sa páči, ideme dispozične po poriadku. Stojím teraz v vstupnej chodbe za dverami. To si ešte neskôr detailne ukážeme. Po mojej pravej ruke máme spálňu, ktorá je oddelená takouto zástenou. Samozrejme pre niekoho individuálne môže byť dorobená plnohodnotná priečka, ak by to niekomu nevyhovovalo v takom stave dispozičnom, akom to je. Tá spálňa má takýto praktický šatník, ktorý v prípade potreby viete takýmito zasúvacími dverami otvárať alebo zatvárať. Ten šatník je rozmerov takých, akých vám približujem, a samozrejme je tam veľa úložného priestoru. Dispozične z tej chodby pokračujeme ďalej a ideme do otvorenej dispozície, kde je teda obývacia izba prepojená s kuchyňou, a z tej obývacej izby sa dá výjsť potom aj na balkón. Kuchyňu máme smerom po ľavej ruke s takýmto kuchynským barovým pultom. Takže takto ešte, aby ste videli takýto kompletný dispozičný náhľad. Pokračujeme ďalej do kuchyne, kde je teda kuchynská linka. Samozrejme je tam varná doska, mikrovlnka, dres s batériou a tak, ako som povedal, tento praktický kuchynský barový pult, ktorý má aj takéto úložný priestor teda. A kuchynská linka má aj takýto špajzový priestor, aby ste ho pekne celý videli. Vojde sem chladnička, v tomto prípade je menšia, alebo ak by ste chceli väčšiu, tak na úkor toho regálu sa to dá samozrejme akože upraviť. A toho priestoru úložného, tak ako vám približujem, je tu za mňa dostatok. Takže pokračujeme ďalej. Ja vám takto ukážem tú dispozíciu smerom k tej vstupnej chodbe do bytu. Byt je ešte raz, ako som povedal, dispozíciou dvojizbový. Výmera je 50 m štvorcových. A prechádzame cez chodbu do kúpeľne. Kúpeľňa je takýchto veľmi slušných rozmerov. To znamená, je tu vaňa, je tu toaleta, rebríkový radiátor, umývadlo a samozrejme priestor na práčku. A ešte vám to takto približím z druhej strany, aby ste mali takúto kompletnú predstavu. A ešte raz sa vrátim teda takýmto pohľadom aj do tej chodbovej časti za vstupnými dverami. Takže ešte raz, dvojizbový byt v Bratislave vo vyhľadávanej časti Ružinov. Najpodstatnejšia vec ešte, aby som nezabudol, k bytu je aj regulérne garážové státie, ktoré má svoje číslo. Takže za mňa veľmi zaujímavý praktický dvojizbový byt. Bratislava Ružinov s garážovým státím. Teším sa
čím skôr na obhliadky. Dúfam, že vás tento byt zaujal a na osobných obhliadkach ešte viac zaujme. Teším sa na vás ako na klientov. Moje telefónne číslo je 0917 951 447. Ďakujem.